Že preto není ženský Andrew Tate, pretože ženy nie sú prirodzene submisívne. Nepotrebujú kurzy o tom, ako ja neviem, ty kokos, vytrieskať z muža maximum peňazí. Že nepotrebujú vlastne toho vodcu a toho, kto ti povie, ako veci sú a ako ich máš robiť. Že to je mužom údajne viac prirodzené ako ženám. Myslím si, že je veľmi zbytočné to paušalizovať, že muži, ženy a tak ďalej. Ale v niečom to má pointu v rámci toho, ako funguje naša spoločnosť. No keď si predstavím, že keď vlastne Andrew Tate veľmi zjednodušene učí mužov, ako byť poriadny maskulínny muž, hej, so všetkým okolo. No ale že vlastne tak Andrew Tate žena by vlastne Andrea Tateová by neučila ženy, ako byť dokonalá žena? Že ako byť taká úplne akože ženská žena? Akože nejaké sa snažia byť, ale nemajú taký following ako on. Že neexistuje vlastne jeho verzia v takej mierke. Lebo ženy, jasné bože, však sú ženy, ktoré chodia na tie, vieš, tie šamansko-ženské kurzy o to, ako prebudiť svoju ženskú energiu a femininitu a svoju jony. A že to sú že šialené prachy, čo tie ženy vytrieskajú z tých iných žien a im tam trepú, že aké sú kráľovné a lesné víly a neviem čo. A musíš nechať muža, aby ťa viedol a ty musíš iba plynúť a vlastne musíš byť decko, aby si bola vo svojej ženskej energii. Tam bolo, že žena v mužskej energii bola, že zase si nevyniesol tie smeti, dokedy ti to mám proste opakovať. Že už naozaj ťa prosím, vynášaj tie smeti po sebe, niečo také. Áno, to je žena v mužskej energii a potom žena v ženskej, že jo, je mi tak nepríjemne, keď mám ísť vyniesť tie smeti. Nemohol by si prosím, že vieš, tam ani také... nebolo, že nemohol by si, prosím, to bolo iba, že vzdávam sa celej zodpovednosti za tieto smeti. Zodpovednosti za smeti, vieš, to nie je moje poslanie. A také poslanie by si videl do pičí, keby sa no a dohodneme, presne v komentároch to tam bolo, že aha, čiže keď si proste, že neschopné dieťa, ktoré je nič, tak vtedy si žena. Keď sa zastanem samej seba, lebo sme boli dohodnutí, že vyniesie smeti, tak som vlastne mužské energii.